Už aj v Trnave sme otvorili novú predajňu Kura Kráľovské, tak poďte sa na to so mnou pozrieť. Tak vítajte u nás na Starohejskej 1 v budove Atriu a poďme si povedať, čo tu pre vás ponúkame. Každý deň poctivé čerstvé mäsko, hydinu, našu slovenskú, morčacinku chladenú, králika, bravčové hovädzie mäsko, celé kuriatka a polievkovú zmes. A tu zase môžete ochutnať naše výrobky, ako je šunka, 96%, sú tu zabíjačkové špeciality, bezečkové páročky, rôzne výrobky, ako je tlačenka, udeniny, na huspeninu kolienka alebo domácu klobásku. A na našej predajni je výnimočné aj to, že tu nájdete takéto darčekové balenia, ktoré sú vyskladané z našich lokálnych produktov, ktoré si môžete u nás zakúpiť. Tak vás tu všetkých čakáme, kde vás obslúžia naše milé pani predavačky a tešíme sa na vás.